Copy. Čauko. Čo je? Čo si taký zaskočený? Zuzi, mali by sme pre decka niečo vymyslieť. Niečo pekné. Nejaký výlet alebo kino. Dobre. Čo tak zrazu? Lebo sú super. A hlavne Becky. Hej, Becky, no. Tá už dostala svoje. Ponožky sú vytriedené. Zuzi, ale Becky ti neklamala. Ona naozaj toho detka zachránila. Ha, a to odkiaľ vieš? Bol som za ním v nemocnici. Čože? Ty si bol za ním v nemocnici? Hej. A čo o tom ešte vieš? No, že ho našli na lavičke, zavolali záchranku a vďaka ním Zoli žije. Do keľu. Čo do keľu? Práve že super, že prežil, nie? Vďaka Becky a Fifovi. Čo som to za matku? Prestaň, nemohla si to vedieť. Ale mohla som to vedieť, tak tvrdohlavo nastojila na svojom. Mohla som vedieť, že hovorí pravdu. Už na to nemyslí a tiež sa z toho, že naša Becky je hrdinka. Ja som ju nechala triediť tie blbé ponožky. To je jedno, tak sa jej ospravedlníme. Ty sa jej nemáš za čo ospravedlňovať. Ty si jej veril. A ja som trochu pochyboval. Ale teraz viem, že naša Becky je super. Naša Becky? No, veď je aj moja, nie? Ak nemáš nič proti tomu. Alebo máš? Nemáš? Nemám. Práve naopak, teší ma to. Dokedy majú ten krúžok? Mohli sme im niečo pripraviť, nejaký ohňostroj alebo prekvapko. Počujem ich. No a ešte si zabudla povedať, že ranu treba zdvihnúť na úroveň srdca, ak ide o veľké krvácanie. A aký to na nohe? Si zdvihneš nohu. A ako dokračuješ na pohotovosť? Zavoláš si taxík. Haló, môžete ma prosím hodiť na pohotovosť? Sanitky sú už obsadené. A trošku vás postriekam krvou. Čo zase? Nič sme neurobili. My vieme, že ste nič neurobili. My sa vám chceme ospravedlniť za to, že sme vám neverili. Už vieme, že ste nás včera neklamali. Chceme vám povedať, že sme na vás veľmi hrdí. Poďte sa. Poďte sa. Poďte. No. Veky, mám ťa rád ako svoju vlastnú. No, ja... Sorry. Poďte sa. A aby ste vedeli, že vás máme radi a že to myslíme vážne, tak si teraz môžete povedať, čo len chcete a my to splníme. Aj defibrilátor? Čo ma chceš zabiť? Tak kyslíkový prístroj. Ja som skôr myslel niečo ako pizzu a zmrzliny, koľko len budete chcieť. No dobré. Ale hneď teraz. Sme strašne hladní. Jasné. Poďme. Hop. Poďte. No poďme rýchlo.